je dobojované. Včera sme si užívali neskutočný deň, plný radosti, eufórie. Bol to nezabudnutelný zážitok, ktorý sme spolu prežívali, pretože posledné ráno sa nám podarilo chytiť konečne tú našu vytúženú bodovanú rybu. Bol to lisák s hmotnosťou 17 kg. Keď sme ho uvideli v podberáku po dlhom súboji, tak nás spadol obrovský kameň zo srdca. Bolo to eufória, neskutočné nadšenie, pretože veľmi dlho naozaj sme čakali na to, akým ho chytíme. A dokonca sa nám okolo 12. na obed podarilo chytiť ešte jednu rybu, krásneho šupináča, tiež mal 17 kg. A s tým sme prepísali poslednú rybu, najmenšiu, ktorá bola v tabuľke. Takisto bolo to niečo úžasné, s čím sme nerátali, pretože toto sa nám nestáva často a naozaj eufória bola, boli sme veľmi nadšení z toho celého preteku a z toho, čo sa nám naozaj podarilo. K tomuto úspechu nám dopomohli guličky Sladká kukurica, Jahoda a Krill GLM z rady Natura. Najväčšie ryby, alebo všetky ryby, ktoré sme chytili na boilies Jahoda a krmili sme prevažne Krill GLM, pretože sme vedeli, že tá gulička má naozaj silu a dokáže tú rybu udržať na krmnom mieste a to sa nám aj potvrdilo. S týmito guličkami sa nám podarilo nielen, že pretek vyhrať, ale dokázali sme vyhrať najväčšiu rybu dňa dvakrát. Dokázali sme vyhrať najväčšiu rybu pretekov 23 750 a prvého šupináča na 20 kg. Pre nás je to neskutočný úspech a veľmi sa z toho tešíme. A teraz si s nami vychutnajte vyhodnotenie a želám vám krásne úspechy pri vode. Majte sa krásne. Vidíme sa pri ďalších videách. Hanako Bites.